Slovenský ľudový inštrumentár, alebo možno správnejšie povedané karpatský ľudový inštrumentár, alebo inštrumentár karpatskej proveniencie, je jedným z najbohatších na svete. Podľa systematiky, len čo sa týka aerofónov, teda tých nástrojov, ktoré znejú vzduchom, máme asi 103 typov. Poznáme 3 základné skupiny aerofónov. Delíme ich podľa toho, na akom princípe vzniká zvuk. Tým najrozšírenejším sú tzv. Hranové aerofóny. Zvuk na nich vzniká takým spôsobom, jednoducho to rozpoznáme podľa toho, že na píšťalke, hranové aerofóny voláme bežne píšťalky alebo píšťaly, vidíme také ako keby okienko. V tom okienku vo vnútri je veľmi dobre viditeľná taká ostrá hrana. Tá hrana je veľmi dôležitá a to práve kvôli tomu, že ja keď na ňu vediem prúd vzduchu, tak on sa mi súmerne na tej hrane ako keby rozrazí a tam mi vzniká vlastne efekt, ktorému ja hovorím, že je to nejaký zvuk. A potom, ak mu pridám nejaký rezonančný priestor, povedzme takúto trubicu, alebo dlhšiu, alebo kratšiu, tak vo vnútri mi ďalej môže vznikať vec, ktorej ja hovorím potom zvuk. A je to dané, alebo tón lepšie povedané, je to dané tým, že ten zvukový efekt, ktorý mi vznikol na hrane, mi vo vnútri rezonuje a vzniká mi úplne iná kvalita. Takže to je prvý typ hranový nástroj. Teda podľa toho znova prídeme na ňo, že má hranu. To znamená, že ak máme túto hranu, my na ňu pôsobíme vzduchom, ktorý sa na nej rozrazí. A takto nám to zahrá. Druhou veľkou skupinou, tak to sú tzv. Jazyčkové nástroje, ale stále hovoríme o aerofónoch samozrejme. Teda to, do čoho sa fúka, kde sa používa vzduch ako to prvotné na vybudenie toho akustického vnemu. Takže jazyčkové, to je druhý typ. A ich rozpoznáme podľa toho, že nemajú žiadnu hranu, už keď sa na nich pozrieme na tieto hudobné nástroje, ale majú vlastne taký jazyček, takúto lamelku, takúto drobnú malú, ukážeme potom na iných nástrojoch. V ľudovom inštrumentári na tomto princípe fungujú ľudové klarinety, hobojky, ale hlavne gajdy, gajdice a ostatné. Zvuk tam vzniká takým spôsobom, že ak patričným tlakom pôsobím na tú lamelku, na ten jazyček, tak tam mi začne rezonovať, tam mi začne sa chvieť. Takýmto spôsobom. A rovnako ako v prípade hranových aerofónov, tak aj tu, ak pridám nejaký rezonátor a vibrátor, teda nejaký rezonančný priestor, tak mi skrátka z toho vznikajú celkom pekné tóny. Tretím princípom výroby zvuku zo vzduchu je nátrubok. Takže sú to tzv. Nátrubkové, niekedy sa hovorí aj náustkové nástroje, no správnejšie je nátrubkové. Nátrubok je vlastne tvar ako keby pohára alebo kalicha. A na vrch tohto kalicha, tohto nátrubku, sa ukladajú pery. Tie mi začínajú rezonovať alebo vibrovať takýmto spôsobom, že nimi chviem. To chvenie sa prenáša cez spodok toho kalichu, kde je ten kalich ako keby zúžený do takej menšej dierky, jednoducho povedané. A na toto znova, podobne ako v prípade tých predošlých dvoch, je napojený nejaký rezonančný priestor, nejaká rezonančná trubica, kde mi to začína znieť. To znamená, nátrubkový nástroj funguje takto. Pravdepodobne najväčšiu skupinu aerofónov, o ktorých som doteraz hovoril, tvoria práve hranové nástroje. My im ľudovo hovoríme píšťaly. Práve toto je tá píšťala, teda to, čo má hranu. Pravdepodobne najmenšie, a ja tak medzi deckami, keď im rozprávam, aj hovorím, že sa jedná o najmenšiu píšťalu na svete. Samozrejme, že nejedná sa o píšťalku, ktorá by vydávala len jeden tón, nejakú takú rozhodcovskú alebo čosi také, ale už vlastne flautu, ktorá vydáva viacero tónov. Tak za tu myslím, že môžeme kľudne považovať tzv. Handrárskú píšťalu. To je takéto malé čudo. Handrárske píšťaly sa vyrábali najbežnejšie z kosti. Mali rôzny počet dierok, 2, 3, v niektorom prípade aj 4, ale vyrábali sa buď z kosti, z hliny, alebo z dreva. Tu pod Spišským hradom sú zachované záznamy o košíkároch, ako neboli to handrári, ktorí zberali handry a podľa ktorých sú handrárske píšťaly pomenované, ale košíkári, ktorí hrávali na takýchto malých píšťalkách. Hrá sa na nich veľmi jednoducho, držia sa v jednej ruke
A to práve asi tým spôsobom, aby ľavá ruka jedna bola uspôsobená na to, že buď nesie tašku, alebo nejaký vak, alebo ťahá vozík, alebo čosi podobné. Tak to znie. To bola najmenšia píšťalka pravdepodobne na svete, pretože Peruánci tvrdia, že najkratšiu píšťalu, flautu majú oni a tá má nejakých 8,5 cm. Jak som sa dočítal v literatúre, a táto je oveľa kratšia. Akože tie krátke handrárky majú aj 4 cm, takže ja si myslím, že odôvodnenie môžeme povedať, že najkrajšiu píšťalku na svete máme my, ale to už jedno, či je najkratšia alebo nie, máme a je naozaj veľmi, veľmi pekná. Okrem najkratších píšťaliek máme aj najväčšiu píšťalu na svete. Je to tiež teda hranový aerofón, väčšina ľudí na Slovensku ju pozná, je to fujara, veľmi jednoducho identifikovateľná. Podobne ako handrárska píšťala predtým má 3 dierky, podobne aj fujara má dierky 3. Tým, že je takáto dlhá, aby sa do nej dalo fúkať, pretože ináč by sa na ňu hralo tak ako na bežnú píšťalu, teda takto z vrchu, ale to by sme nedokázali dočiahnuť na dierky, tak naši predkovia vymysleli takú výbornú vec, že to vlastne sprevodovali a spojili dve trubice naraz. Jednu, vlastne to telo tej píšťaly, tú naozajstnú píšťalu, a k tomu pripojili tzv. Vedľajší vzduchovod, ktorý vlastne nerobí nič iné, len mi vedie vzduch týmto spôsobom znova na hranu. Takže to je fujara, ktorá znie takto. O tomto nástroji ešte treba povedať to, že je zapísaný ako jeden z mála hudobných nástrojov ako pamiatka nášho kultúrneho celosvetového dedičstva, teda pamiatka UNESCO. Medzi týmito najmenšími píšťalkami na svete a touto najväčšou píšťalkou na svete je ich naozaj veľmi veľa. Asi taká najpoužívanejšia v slovenskej muzike, ale vôbec v karpatskej kultúre je tzv. Šesťdierková pastierská píšťala. Tak to vyzerá. Šesťdierková je preto, že má 6 dierok a pastierská je preto, že na nej predovšetkým hrávali pastieri, väčšinou oviec alebo aj hovedzieho dobytka, tak to znie. No a máme ešte píšťaly, ktoré majú rôzny počet dierok. Toto je napríklad trojdierková jednoručka. Podobná, vlastne je to ako malá fujarka. Nemusí mať vedľajší vzduchovod, pretože dá sa na ňu hravo dočiahnuť perami, aj prstami. Je to naozaj veľmi, tiež patrí medzi archaické nástroje, ktoré sa používali aj v stredovekej hudbe. Dá sa držať v jednej ruke a takto sa na ňu dá hrávať. Často igrici alebo tí hudobníci, ktorí chodili z miesta na miesto ešte v stredoveku, druhú ruku využívali na to, že hrali na bubienok, na tamburinku alebo čosi takéto. Takže to sú trojdierkové, ale máme napríklad štvordierkové píšťaly. A potom ďalej 5-dierkové, 6-dierkové, 7-dierkové, dokonca na našej východnej hranici, tak tam používali Ukrajinci aj 8-dierkové nástroje, sopilky, ktoré boli, na ktoré keď som sa raz tak pýtal, to len tak mimo, že prečo používajú 8 dierok, veď 6 úplne stačí, alebo 7 je, to je optimum. No a oni povedali, nie 8-dierkové, 10-dierkové. Že koľko má človek prstov, tak toľko by mala mať píšťalka dierok. Takže taká originál ukrajinská sopilka má 10 dierok. Medzi tými dierkovými existujú ešte rôzne ďalšie typy. Veľmi zaujímavým typom sú tzv. Dvojačky. Dvojačka je typ hranového aerofónu, ktorý je zložený z dvoch častí. Sú to ako keby dve píšťaly, ktoré majú samostatné okienka, samostatné hrany, samostatné rezonančné priestory. Ale z toho jedna, táto polovica, je ako šesťdierková píšťala
o akej som hovoril predtým, a jedna nemá žiadnu dierku, tá hrá ako keby len jeden tón. Ono to nie je tak celkom, že hrá len jeden, ale aby sme si to lepšie vedeli predstaviť, tak je to vlastne taká jednotónová píšťala, ktorú nazývame tiež burdónom, alebo falošným dvojhlasom, alebo stálym tónom, ktorý nám neustále znie ako doprovod k tejto melodickej píšťale, na ktorej hráme ako na bežnej šesťdierke. Veľkou zaujímavosťou v našom inštrumentári sú tzv. Koncovky. Dneska ich nazývame tak jednoducho koncovky. To sú píšťalky, ktoré nemajú žiaden tónový otvor a predsa sa na nich dá hrať. Logicky by mali byť jednotónové, keďže nemajú žiaden tónový otvor. Ono to nie je celkom tak, pretože tie fungujú na trochu inom princípe, mierne, na princípe tzv. Alikvotných alebo vyšších harmonických alebo čiastkových tónov, ale väčšinou sa im hovorí alikvotné tóny. Ja vám najprv na ňu zahrám a potom vám čosi o tých alikvotných tónoch poviem. O dierkových píšťalkách všetkých sa dá povedať to, že dierky mi slúžia na to, aby som dokázal vytvárať veľmi jednoduchým spôsobom melódiu. Lebo keď som hovoril o hranovom nástroji, o píšťale, tak tu mi vznikne zvuk. Vďaka rezonančnému priestoru mi vzniká tón. A podľa kvality, to znamená, že dĺžky a hrúbky tejto trubice, tejto rezonančnej, mám skrátka nejaký tón. Ak zakriem týchto 6 dierok, tak mám tón G. Ale keď chcem zmeniť jednoducho ten tón, chcem povedzme tón A, tak ja spravím to, že ja z tejto píšťalovej trubice ako keby odrežem, ja ju skrátim. Aby som si nemusel samozrejme pilkou rezať fyzicky, tak ľudia prišli na to, že tam navrtáme dierku a ja keď odkryjem tú dierku, ako keby som ju skrátil. Ja vlastne skracujem, takto skracujem a takto predĺžujem tento plášť tej trubice, tú rezonančnú, ten rezonančný priestor a práve kvôli tomu veľmi jednoducho dokážem hrať melódiu. Teda toto je funkcia dierky, lebo už doteraz sme mohli pochopiť, že na čo slúži hrana, na čo slúži tá rúra, dá sa povedať ten rezonančný priestor a teraz vieme, na čo slúžia dierky. A hovoril som o takých možno menej známych alebo takých atypických nástrojov. Ten hranový nástroj sa dá vyrobiť zo všeličoho. Ono kedysi v praveku je dokázané tiež, že ich robili z kosti, z dlhých dutých kostí, povedzme labutí alebo dravcov, ktoré mali naozaj veľké rozpätie krídel. A na to sme ani nič také extra nepotrebovali. Podobne, ako som vám ukazoval okarinku, tak podobne na nejakej dlhej kosti, no toto nie je kosť, to je kus plastu, je to obyčajná plastová rúra, sa dá vyrobiť vlastne ako keby hrana priamo na tele tejto rúrky. Len treba tam vedieť uložiť pery. Od tohto systému je len krôčik k hrane, tzv. Voľnej hrane, ktorú poznáme dneska z flaut. Bežnú normálnu koncertnú flautu, keď si vezmete, to je vlastne ako keby odkrytá hrana. Je to vlastne, ja priamo ústami pôsobím doslova na hranu. Kdežto v prípade tých ostatných hranových píšťal, ktoré som ukazoval predtým, vrátane fujary, my už používame pri výrobe tzv. Príústny kolík. Je to robené tak, aby som skrátka nemusel hľadať žiadne extra uspôsobenie pier, ako v prípade takejto ako voľne uloženej hrany, ale tam už je jednoducho kanálik, ktorým ja vediem ten prúd vzduchu na hranu. Z ďalších zaujímavých hranových píšťal, možno podobou, sú tzv. Píšťaly palice. Tie vyrábali pastieri ako univerzálny nástroj, o ktorý sa dalo oprieť, o ktorý sa dalo
na ktorý si dalo sadnúť, ale dalo sa na ňo aj hrať. To znamená, že tá píšťala je ako keby zabudovaná v tele tejto palice. Tu máme napríklad koncovku. Alebo trojdierkovú píšťalu, kde tu je urobená hrana, tu sa vháňa vzduch, tu si môžeme povedzme odkryť, a ktorá má aj 3 dierky. S koncovkou je to trošičku iné, pretože tu nemám čím predĺžovať alebo skrácovať túto píšťalovú trubicu a tým pádom tu využívam trošičku iný princíp. Tie alikvotné tóny by som vysvetlil asi tak jednoduchým spôsobom, že žiaden tón, ktorý sa v prírode nachádza, on nie je celkom čistý, tak ako mi poviem, že to je tón G1. Ako tón G1 nie je celkom len tónom G1, on je vlastne, dá sa povedať, že výslednicou ďalších tónov, že my ho počujeme zreteľne doslova ako výsledok iných tónov. Ešte keby sme to mali nakresliť, tak jednoducho tón vyzerá ako takáto vlna, takéto vlny. No ale vlastne tá vlna, ktorú by som nakreslil tak, že povedzme to je tón G, ale to je výslednica tónu G2, ktorý je polovička z toho, potom D a potom vlastne ďalších a ďalších a ďalších tónov. A znova vrajím, toto, čo im počujeme, tú poslednú vlnu, tak to je len výslednica tých ostatných. A pri koncovke, ale samozrejme šťastie aj pri iných nástrojoch, aby ste si mysleli, že len koncovka je ten typ, ktorá využíva alikvotné tóny. U nich to funguje tak, že ja dokážem tie alikvotné tóny vyberať. Tento tón, ktorý zahrám, základný, keďže to nemá žiadne dierky, je to tón C. A ten je úplne slabúčky. Ten sa vlastne nikdy pri tejto píšťale nepoužíva, pretože ho nie je počuť. Ale ja patričným tlakom, to znamená, že ja zvýšim tlak, a ja tú vlnu tohto tónu C, ktorý som zahral, skrátim a on mi zahrá o oktávu vyššie. A keď pridám ešte trošičku tlaku, tak to bude ďalší a ďalší a ďalší a ďalší tón. Takže vznikne mi nejaký tónový rad. Takto. A tak ďalej. Ďalší tónový rad získam tak, že prikryjem spodný otvor. A znova budem intenzívnejšie fúkať, silnejšie a bude mi vznikať ďalší rad tónov. Takže mám dva rady tónov. Jeden rad je vlastne tónom s otvoreným koncom a druhý rad s uzatvoreným koncom. A keď tieto dva rady viem vhodne skombinovať, tak na tom dokážem zahrať aj, dá sa povedať, že bežný stupnicový rad. Hovoril som o bezdierkových píšťalkách, alebo tak jednoducho povedané, alebo nazvaných koncovkách. Oni sú naozaj od veľmi kratučkých, ktoré môžu mať 10-15 cm, podľa toho, ako ju ten výrobca vyrobil, až po dosť takéto veľké rozmery. Takúto píšťalu napríklad používali naši susedia v Poľsku, v poľskom Sliesku konkrétne, volalo sa to píšťala salašníka, píšťala salašniča. A tá je zaujímavá tým, že je to vlastne koncovka, ako tie ostatné, ktoré som ukazoval. A hrá sa na ňu tiež poťahovaním takej šnúrky, ktorá vlastne ovláda klapku, ktorá je uložená dolu. Totižto, keby som mal takúto dlhú píšťalu, tak ja nedokážem dotiahnuť na jej koniec. To znamená, že ľudia vymysleli, že urobia tam klapku, poťahovaním šnúrku tú klapku zatvárajú a otvárajú, kedy potrebujú. A tiež, aby sa na to jednoduchšie hralo, tak si vyrobili buď z rohoviny, alebo z takéhoto koreňa vzduchový nástavec, podobný ako my máme na fujare z boku, aby som tam dokázal voľnať vzduch. A aby som ju nemusel držať v ruke, tak ľudia vymysleli, že keď si ju položia na takúto trojnožku, tak je to veľmi, veľmi pohodlné. Takže ona znie tak. My dneska tieto bezdierkové píšťaly, tak by sa mali správne volať, voláme koncovkami. Ale ono existuje len 14, alebo niekde sa dočítame, že až 17 typov tých bezdierkových píšťal, ktoré nemajú dierku a predsa sa na nich takýmto alikvotným spôsobom dá hrať.
Takže teraz vieme, že od najkratších píšťaliek, ktoré sú takéto, majú povedzme 3 dierky, máme po najdlhšiu, ktorou je fujara, tam má do 2 metrov, máme dvojdierkové, trojdierkové, štvordierkové, až po 10-dierkové a dokonca máme aj takéto bezdierkové. Takže to je charakteristika hranových aerofónov, tých základných, ktoré u nás máme. Ďalšou onou veľkou skupinou, ktorú som v úvode spomínal, sú jazyčkové nástroje a tie teda fungujú na princípe rozkmitania jazyčka pod vplyvom tlaku vzduchu. Mám v ruke jeden, pre mňa zda taký najvzácnejší. Je to nástroj, ktorý pochádza z východného Slovenska, a konkrétne spomedzia Spiša a Šariša, volá sa gajdica. Tento nástroj objavil ešte len pred nejakými necelými 40 rokmi jeden pán docent Matúš sa volá, a on ho našiel v dedine Lúčka Potoky, kde bol jediný človek, volal sa pán Andrej Mizerák, bol to jediný človek, ktorý tento nástroj vedel vyrábať, hrával na ňom a vedel čosi o jeho histórii. A naozaj bol jediný. On vlastne potom, keď sa gajdica našla, žil už len niekoľko rokov a keďže už bol starší pán, tak pominul sa, išiel na druhý svet. Ale keby sa tak stalo skôr ešte predtým, ako ten pán docent našiel tento hudobný nástroj, dodnes by sme nevedeli, že takéto čosi máme. Ja tento príbeh hovorím práve kvôli tomu, aby sme si uvedomili, aké hudobné nástroje sú, akým našim obrovským bohatstvom. A že je veľmi dôležité, aký má ten, ktorý hudobný nástroj aj kontext, v akých súvislostiach je. Lebo keď si predstavíme, že niečo také by sme našli niekde na povale, a povedzme by tam ani nebol jazyček, alebo by chýbala nejaká jeho časť, tak by sme netušili, o aký hudobný nástroj ide. Možno by sme muzikanti prišli a nejak by sme to rôznymi spôsobmi zreprodukovali, ale asi by to nebolo presne to isté, pretože na tento hudobný nástroj sa aj tak zvláštne hrá. On na rozdiel od píšťal funguje tak, že hrá dierka jedna, ktorá je odkrytá, a ostatné sú pozakrývané, takže takýmto spôsobom sa hrá. Tiež vlastne aj tie hmaty, jednoducho povedané, sú iné, ako sa používajú na píšťalách. Takže gajdica znie tak. Trošičku novšia gajdička, ale len novšia výrobou, ale chvála Bohu, mám to šťastie, že mám aj gajdicu, ktorú vyrábal ešte ten starký pán, ten pán Mizerák, o ktorom som rozprával. Tam má ešte tzv. Piskoru, alebo perdavku sa to niekde nazývalo, a teda ten jazyček v trstine urobenú. Veľmi zaujímavý a pre mňa veľmi vzácny nástroj. Pán Gernát Alexander, ktorý pochádza z Krivian, tak on ešte spravil takú zaujímavú inováciu a vymyslel dvojgajdicu, ktorá je trošičku iná ako dvojačka v prípade hranových nástrojov, lebo toto je doslova dvojhlasná píšťala. Že obidva tieto nesprávne celkom povedané píšťaly, aby sme si rozumeli, obidve tieto časti sú schopné hrať ako keby samostatnú melódiu, alebo dokopy sú schopné hrať nielen ako keby nejaký falošný dvojhlas, ale originál dvojhlas, teda je to dvojhlasný nástroj. No z ďalších jazyčkových hudobných nástrojov ich je možno trošičku menej ako tých hranových, o ktorých som hovoril, ale naozaj sú veľmi zaujímavé a je aj medzi nimi obrovská pestrosť. Máme zaujímavý napríklad drček, to je ako keby ľudový klarinet, taký jednoduchší klarinet. Zvuk klarinetu ale vlastne asi každý z nás pozná. Toto je jedna z takých starších, asi jeden zo starších hudobných nástrojov jazyčkových. Je to vlastne jazyček, o ktorom som hovoril na začiatku a je napojený vlastne len na trstinu, na slamku. Už vlastne o mnoho náročnejším hudobným nástrojom jazyčkovým sú gajdy.
O samotných gajdách ako hudobnom nástroji by sa dalo hovoriť hodiny a hodiny, ja ho popíšem len veľmi, veľmi jednoducho. Je to jazyčkový nástroj, podobne ako gajdica, ktorú som ukazoval predtým, alebo táto hrajúca slamka, alebo ako by sme ju nazvali gajda. Ale ten je zaujímavý tým, že dokáže hrať niekoľko tónov, je to viachlasný nástroj, dokáže hrať niekoľko tónov naraz. Ja som ukazoval dvojgajdicu, ale to je stále ten princíp, že ja si obidva jazyčky, vlastne som si naraz vložil do úst, aby som na nich mohol vytvárať ten patričný tlak. Ale v prípade gajdy môžu byť aj trojhlasné, môžu byť aj štvorhlasné. A už by si viem ťažko predstaviť, že by som na nich dokázal hrať priamo, to znamená, že do úst by som si vložil 4 jazyčky, takéto veľké ústa človek nemá. A práve kvôli tomu naši predkovia vymysleli vynikajúcu a geniálnu vec, vzduchový vak. Je to vlastne ako keby vankúš, ktorý sa nafúkne a na ňo sú napojené tie jednotlivé jazyčky, ktoré nám potom rôznym spôsobom znejú. Tieto gajdy, ktoré mám v rukách, tak sú trojhlasné, to znamená, že v tejto trubici sú uložené dva jazyčky, ktoré vychádzajú mi dva tóny, a tu mám tzv. Burdon, alebo v ľudovej muzike nazývaný huk, ktorý mi stále vydáva jeden taký väčšinou spodný, taký basový tón. Takže predvedieme. Najprv nám zaznie táto dvojhlasná trubica, teraz zaznie nám dva tóny a potom k tomu pridáme huk. Vďaka tomu, že tu mám zariadenie, pomocou ktorého ja nafúknem ten vzduchový vankúš, potom spätná klapka mi zabraňuje, aby sa mi vyfúkol sám, ale vzduch mi ide presne tam, kam potrebujem, teda na ceste k jazyčkom, a ja sa dokážem nadýchovať a jednoducho potom stláčaním vlastne pod pazuchou si regulovať ten tlak taký presne, aký potrebujem. Môžeme sa domnievať, že jeden z najstarších hranových nástrojov je okarina. Neviem, ako okarina presne vznikla. Ja si myslím, že vznikla asi nejakým takým spôsobom, že človek kedysi, ešte v praveku, vytváral rôzne kúsky keramiky. Boli to vlastne nádobky, ktoré slúžili na rôzny účel, napríklad na prenášanie vody, pitie, ale možno aj ako chrastenie. Ale pri vhodnom uspôsobení pier, rozrazením, teda na haranu tohto nástroja, sa dal vyrobiť aj zvuk. Toto som urobil takým spôsobom, že priamo som uspôsobil pery, aby som si vyrobil tú hranu, na ktorú ten vzduch rozrazím. Ale potom asi naši predkovia, keď rozmýšľali, ako by si to uľahčili, aby ten tón bol stabilnejší, aby bol čistejší, tak vymysleli podobné čosi, ako sme si ukazovali na píšťalách, to znamená, že spravili hranu už priamo, ako keby zakomponovanú v tele tohto nástroja, a tak vznikla okarína. Takáto jednoduchá vypálená v ohni z keramiky. Okaríny sa však vyrábali aj z iných materiálov, a to je napríklad rohovina. Tento nástroj pod názvom Gemshorn sa ešte používal dlho aj v stredovekej muzike a vyrábali sa aj z dreva. Toto je konkrétne vyrobené z čerešňového koreňa. Samozrejme tým, že je to iný materiál, tak každý z týchto nástrojov má aj trošičku iný zvuk. Treťou skupinou aerofónov sú nátrubkové nástroje, ktoré som predstavoval predtým, a tých je takisto neúrekom. My ich síce dneska máme zažité, ako že sú to hudobné nástroje. Celkom to hudobné nástroje neboli kedysi, boli to signálne nástroje. Oni slúžili na dorozumievanie sa. Je ich takisto, dá sa povedať, že v starom svete, alebo v tej starej dobe, čo nástroj to kus, oni neboli presne typizované, že do nejakých hladení, alebo do nejakých presných dĺžok, alebo do nejakých rozmerov. A my medzi nimi dneska rozozdávame niekoľko takých, ale predsa len základných typov. Jedným z nich je hlasnický roh, alebo vartážský roh. Ten je vyrobený z rohoviny, je pridaný na ústok, alebo vlastne ten nátrubok ani nemusel byť, že sa hralo priamo na telo toho rohu.
On takto znie. Takže takýto roh, alebo rôzne rohy, ktoré boli vyrábané z dreva. My ich dnes máme zažité ako tzv. Vážecké rohy. A tým pádom sa ľudia často domnievajú, že vážecký roh, pretože pochádza len z vážca. Vážecký roh práve kvôli tomu, že tam boli možno najdlhšie dokumentované na území Slovenska, ale my ich nazývame bežne pastierské trúby. A tu napríklad vidíme kúsok, ktorý je z tisového dreva, teda je krátky, ale veľmi tvrdý a nátrubok je urobený priamo v tele tohto nástroja v dreve. Tu máme iný typ, kde bol nátrubok vyrobený z rohoviny, alebo potom v neskoršom období sa začínali už používať tie továrenské nátrubky, ktoré boli kovové. Tu máme takú dlhšiu, ktorej nátrubok je tiež urobený priamo v tele tohto nástroja, takáto pastierská trúba. A vonku si ukážeme ešte dlhšiu, to je tzv. Fujara trombita. Správne tiež by malo byť asi pastierská trúba, pretože ju používali pastieri na dorozumievanie sa a trúbenie. Ak hovoríme o rôznych iných zaujímavých nástrojoch, keby sme mali hovoriť ešte aj o strunozvučných, blanozvučných a ostatných, bolo by to veľmi veľa. Ale ja by som predstavil aspoň také ešte ďalšie zaujímavé nástroje z nášho inštrumentára. A jedným pre mňa veľmi zaujímavým nástrojom je práve drumbľa. Je to vlastne pevne zohnutý drôt, medzi ktorým sa pohybuje tiež taká ohybná lamelka, ktorá sama o sebe nehrá. Ak ja však využijem dutinu svojej hlavy, že opriem o zuby a vytvorím dostatočný rezonančný priestor v ústach a v hlave, tak mi nehrá. Alebo ďalšími, je to idiofón, teda samoznejúci nástroj. A podobne z kovu sú vyrábané aj zvonce. Zvonce samozrejme tiež neboli hudobnými nástrojmi, oni sa prioritne používali na to, že sa zavesili na krk nejakému zvieratku, aby sme vedeli, že kde sa to zvieratko nachádza. Ale keď sme ich mali vhodne uspôsobené a vhodne poukladané, tak sa na tom dala zahrať aj nejaká melódia. Ja stále hovorím, že je to hudobný nástroj, ktorý mám veľmi rád a ktorý neznášam. Tento rozpor spočíva v tom, že mám ju rád kvôli tomu, že je to veľmi skladný maličký nástroj, ktorý sa dá strčiť do vrecka, ktorý sa zo sebou dá nosiť. Tým, že je kovový, ako má súčiastky kovové, tak je relatívne pevný a stabilný. Nemám ho rád kvôli tomu, že je to jeden z tých nástrojov, ktorý nám vytlačil tie naše staré hudobné nástroje, o ktorých som hovoril doteraz. A to kvôli tomu, že tie naše staré hudobné nástroje si ľudia, nie síce každý, ale veľa ľudí si ich vedelo vyrobiť doma. Skrátka, boli nútení ľudia k tomu, aby inovovali, aby hľadali zvuk, aby sa hrali s technológiami, aby sa hrali s materiálmi a tak ďalej. Kdežto, keď prišla na trh, povedzme, ústna harmonika, ale aj iné hudobné nástroje, ako je napríklad akordeón, alebo hudobné nástroje, ktoré sa už továrensky vyrábali, tak ľudia často prestávali byť invenční, prestávali vymýšľať a už ich využívali len pre muzicírovanie. Ale myslím, že ho mám viacej rád ako nerad. Zvuk každý pozná si. Hudobný nástroj sa dá vyrábať doslova z každého materiálu. Nie je materiál, z čoho by sa nedal vyrobiť zvuk a následne aj tón. Asi tie najstaršie materiály, z ktorých sa hudobné nástroje vyrábali a vyrábajú sa dodnes, je kosť. Takéto kostené píšťaly sú staré. Najstaršia má 45 000 rokov, bola nájdená v Slovensku. A dodnes vlastne z takýchto rôznych typov kosti sa dajú vyrábať rôzne aerofóny alebo aj iné hudobné nástroje. Ďalším materiálom, ktorý sa kedysi používal, je parohovina, čo je podobné kosti. Z podobného takého biologického základu
tiež sú rôzne rohy. Takéto. Potom tu máme materiál ako je hlina, ale najviac asi sa vyrábali hudobné nástroje, v každom prípade sa to týka aerofónov z dreva. Tieto píšťaly, ktoré sa používali u nás v Karpatoch, tak sa vyrábali, hádam, zo všetkých drevín, ktoré boli dostupné. Je ale pravda, že niektoré dreviny sú rezonančne vhodnejšie, niektoré dreviny sú rezonančne menej vhodné. Tu v Levodských vrchoch sa píšťaly najviac vyrábali z bazy čiernej, horskej. To drevko vyzerá tak. To drevo sa zbiera a minimálne 3 roky nám schne, aby sme sa potom dokázali pustiť do jeho výroby, kedy vlastne najprv ho prevrtávame, potom my ešte s kamarátom robíme takú špeciálnu starú technológiu, že my ho vypaľujeme celé, že vlastne to vnútro je veľmi tvrdé, je veľmi také súrodé a to drevo nám ďalej nepracuje, tá stena je veľmi hladká, až vlastne po opracovanie, keď je to úplne hladúčké, tá trubica je presne taká z hľadiska hrúbky, vývrtu, akú potrebujeme a do nej sa už ten hudobný nástroj robí. Z drevín, okrem bazy čiernej, tej bazy horskej, sa používal ďalej javor, jaseň, lieska. Z liesky sa totižto vyrába veľmi často ten príústny kolík, o ktorom som hovoril, ktorý sa dáva vo vnútri, aby sa nám veľmi jednoducho vháňal ten vzduch na hranu. Ale aj napríklad šipová ruža je veľmi vhodný, veľmi príjemný taký rezonančný materiál. A dlhé trúby tie sa vyrábali tiež z javora, z jasenia alebo zo smrekového dreva. A potom je tu samozrejme kov. Keď som hovoril o nátrubkových nástrojoch, tak nátrubky sa vyrábali z kovu, ale vlastne z kovu sa potom v 20. storočí začali robiť aj tie tradičné, naše povedzme šesťdierkové píšťaly, prežernice, to znamená tie bezdierkové píšťaly, koncovky a podobne. To znamená, že z každého materiálu, ktorý mal človek dostupný, ktorý mal po ruke, sa dal vyrobiť hudobný nástroj.